O vandalizme vo Veľkých Uľanoch sme vás informovali v septembrovej reportáži. Približne 2 mesiace od incidentu polícia zverejnila fotografie a video dotyčného, ktorý sa postaral o zničenie 20 stromov. Policajti z Jelky zisťujú totožnosť muža, ktorý v priebehu krátkeho času polámal 20 mladých stromov z piatka 2. septembra na sobotu 3. septembra v obci Veľké Uľany a spôsobil tak škodu vo výške 2392 eur. Podozrivý muž je holohlavý a v čase skutku mal bradu. Podľa našich informácií mal pri sebe väčšieho psa, pravdepodobne nemeckého ovčiaka. Policajti vec riešia v súvislosti s prečinom poškodzovania cudzej veci. Ak ste muža na záberoch spoznali, prípadne máte k prípadu akékoľvek relevantné informácie, príďte osobne na obvodné oddelenie policajného zboru Jelka alebo zavolajte na policajné číslo 158.